Dnes sa nám ohlásila výnimočná návšteva. No a tak som pre nich pripravil rezne z bravčovej panenky a k ním zemiakovú kašu. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Z bravčovej panenky som poodrezoval také väčšie kúsky tukového krytia. Samozrejme, neodrežem všetok tuk, lebo veď tuk dáva chuť tomu jedlu. A očistené bravčové panenky, ktoré som medzi tým umyl, teraz osuším papierovou utierkou. Bravčovú panenku som nakrájal na plátky široké asi 2 cm. Každý kúsok bravčovej panenky som naklepal rukou. Plátky bravčovej panenky z oboch strán osolím. A okorením čerstvo namletým korením 4 farieb. No a teraz si pripravím veci na obaľovanie rezňou. Takže do vajíčok pridám trochu mlieka a vajíčka s mliekom rozmiešam. Plátky bravčovej panenky obalím najprv v hladkej múke, potom ich dám do rozšľahaného vajíčka. Vajíčko z mäska nechám trochu okvapkať. A nakoniec mäso obalím v strúhanke. No a takto postupne obalím všetko pripravené mäso. Ošúpané zemiaky nakrájam na menšie kúsky. Do hrnca so zemiakmi som prilial studenú vodu a zemiaky v hrnci som osolil. Vody v hrnci by malo byť akorát toľko, aby boli zemiaky ponorené pod hladinou.
Hrniec so zemiakmi som zakryl pokrievkou a zemiaky som nechal variť do zmäknutia. Na pánvici som nechal rozohriať dostatočné množstvo repkového oleja. Keď bol olej dostatočne rozohriatý, dal som do pánvice vysmážať rezne z bravčovej panenky. Vysmážať ich budem, kým nezískajú takú zlatohnedú farbu. Keď boli rezne z jednej strany osmažené, obrátil som ich na druhú stranu a pokračoval som v smažení. Rezne som smažil z každej strany asi také 3 minúty. Vysmažené rezne som odložil na papierovú útierku, ktorá z nich odsaje prebytočný olej. No a takto som postupne vysmažil všetky pripravené rezne z bravčovej panenky. Zemiaky sú uvarené do mäka, zlial som z nich vodu a teraz ich rozmačkám na kašu. K rozmačkaným zemiakom pridám maslo, postupne pridávam k zemiakom aj mlieko. Mlieko by malo byť izbovej teploty. No a teraz všetko musím vymiešať do hladkej zemiakovej kaše. Zemiakovú kašu mám do hladka vymiešanú. Teraz ju musím len ochutnať. A podľa vlastnej chuti ju ešte dosolím, aby bola presne taká, akú ju chcem mať. Takže teraz je tak akurát. Všetko mám hotové a na tanier môžem naložiť zemiakovú kašu. A samozrejme rezníky z bravčovej panenky. Ako prílohu si môžete dať nejakú zeleninu. Ja som zvolil v tomto prípade nakladané uhorky. Ak sa rozhodnete urobiť rezne z bravčovej panenky so zemiakovou kašou podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.